Prišiel účet za vodu. Máme spotrebu, ako by sme prevádzkovali plavecký bazén. Za čo? Za tieto tvoje súkromné wellness pobyty v kúpeľni. Koľkokrát denne sa sprchuješ? A čo mám chodiť, špinavá? Koľkokrát? Dvakrát. Odteraz sa budeš iba raz. Na záchod? No tak, ale tak to ti nepoviem. Dobre, odteraz na záchod chodíme za sebou a spláchne až ten druhý. No určite. Pozri sa na tú sumu. Ale veď to je účet z tvojej firmy. Veď pozri si adresu. Robíte si tam súkromné wellness pobyty? Pekne si to tam pôjdem skontrolovať.